Congratulations once again to Dynamo Minsk today. The level was too high for us. I think in the whole match we choose a little bit for 4-4-2 diamond. So we choose also that the two backs go deep and go in the offense. So because we must shoot three goals, and our plan was a little bit okay to play offense, but then the half spaces and the spaces on number 6, number 8 and number 10 was a little bit free in this moment, because we lose always the ball. And if we have the ball and we cannot come in the circulation football or in the deep run football, then we have a problem. But okay, that was the risk that we know for the match. And yeah, in the second half, the second and third goal, I think second goal quick throw in, and third goal I don't know, is it a penalty or is it not a penalty? And then this match is finished and over. So, and then Dynamo Minsk was not so playing very quick, and we play very well in the last 32 minutes, and everything is okay. For these young boys, was this level in this match too high? I think in the first match we have some chances, but today we have no chance. Takže ešte raz gratulujeme Dynamu k víťazstvu a k postupu. Videli sme dnes, tá úroveň bola pre nás príliš vysoká, celý zápas. Začali sme 4-4-2 s takým tým diamantovým rozostavením a vedeli sme, že treba ísť do ofenzívy, musíme hrať útočne, strieľať góly, takže aj obrancovia chodili vysoko. Tým pádom, keďže sme robili veľa zbytočných strát, zostávali pozície na 6, na 8, na 10 pozícii voľné, z čoho nám spôsoboval super problémy tá svojou cirkuláciou, takže išli sme do risku, ktorý bohužiaľ nevyšiel. A v druhom polčase sme dostali druhý a tretí gól veľmi rýchlo, potom prišiel štvrtý krátko na to. Neviem, či tá penálta bola, nebola, a už to je v podstate jedno. Po ňom bolo po zápase. Troška Dynamo ubralo z rýchlosti a v tých posledných zhruba 20-30 minút patrilo nám, hrali sme dobre, a čo môže byť nejaké pozitívum pre do budúcna. Videli sme, že pre našich mladých hráčov bola táto úroveň ešte príliš vysoká. V domácom zápase sme mali nejaké šance, mali sme tam príležitosti, ale dnes bol super lepší a tá jeho úroveň, teda na tú úroveň sme dnes nedosiahli. Ja считаю, что мы заслужили играть против такой сильного клуба, как Зенит Санкт-Петербург. I think we deserve to meet such a good opponent as Zenit Sankt Petersburg. Myslím, že si zaslúžime hrať proti takému veľkému klubu ako je Zenit Petrohrad. Мы заслуженно победили в двух матчах. And we deserved the win, the qualification after these two legs clash. Po tých dvoch zápasoch vzájomných si zaslúžujeme, sme si zaslúžili postup. Но тот результат, которого мы достигли по сумме двух игр, он не говорит о слабости соперника. Я бы сказал наоборот, что это было две равных команды, но мы оказались немножко быстрее, злее и, может быть, удачливее. So the result after the two games, after these two legs, I think doesn't say about weakness of our opponent. On contrary, I think that there were two equal sides, but we were a bit quicker. We had more luck, therefore we won. And more angry, yeah, maybe. So, takže výsledok týchto dvoch zápasov, ak zrátame, teda nehovorí o tom, že by sme narazili na nejakého slabého súpera, naopak, boli to vyrovnané zápasy, my sme boli možno rýchlejší, možno šťastnejší a ako keby sme mali väčší hlad po tom úspechu. Наверное, мы больше хотели играть с Зенитом, чем так. Maybe we wanted to meet Zenit more than Duck did. Možno sme túžili po tom stretnutí so Zenitom viac ako Duck.